Čaute všetci, dnes je zase ďalšie video technika dňa. Dneska si prejdeme technik cez Spotify Guard, ktorým asi posobný. A potom vlastne budeme učenie po nohách. A budeme priamo v parku, leglo, budeme invertne v nerubu, potom akúne si budeme car slicer. Super má Butterfly Guard, ja si ho potlačím dole, prisadím si ho tesne k nemu, sadám si na zadok a špičky sú pekne pri mne, mám stabilitu, lakte sú pri tele. Prvá z technik, ktorú pôjdem, je dynamicky vychýlim svoju nohu do strany, šup a vrátim ju naspäť. Tým pádom som si odistil jednu nohu. Ďalšia vec je, musím zaistiť rukou vnútra, zaistujem a moja hlava ide na tú stranu. Tlačím koleno dole, scrollujem, kontrolujem si nohu, prechádzam do techniky, side, pekne si zaistím jeho hlavu, čo je, až jak som v pozícii, vtedy prechádzam a beriem si kontrolu, buď to cez monkey grip, alebo cez plece a ruka na stranu. Ideme druhá technika. Doma. Tlačím ho dole, prichádzam k nemu. Beriem si hlavu buď na jednu, alebo na druhú stranu. My pôjdeme na ten dvor. Čiže som tu, hlavu dávam na stranu. Dvíham pánu, preskakujem, chytám si nohy, máme spojené. Vraciam sa pekne k nemu. Stále s kontrolou dvoch. Prvo pôjde ruka okolo hlavy, na tesno. Až tak púšťam pekne ruku a znova tú istú techniku, buď to monkey grip, alebo pleco a kontrola zeme. Tretí prechod, ktorý bude ten istý ako druhý, ale super nám bude unikať snakeom alebo hadím pohybom a my budeme ďalej reagovať a dáme sa do pozície. Čiže znova som tu, prichádzam do kontroly, idem do strany, prihám zadok, spájam ruky, hlava ide na zem, ruky cez, neskakujem ho do strany, vyťahujem si ho a dávam si kontrolu. OK, máme kontrolu, pokračujeme troch submisiach. Versailles, super robí hadí pohy, vládne nám pekne koleno dovnútra. Automaticky stále mám kontrolu pánvy, kontrolu pleca a naskakujem tesne na supera. Moje nohy sú spojené, kontrolujem jeho stehno, jeho koleno a druhou nohou idem prstom pekne tesne k nohe. Chádzam tu, držím si nohu, aby mi neunikla, dávam pekne hore palec, chytám si prsty, vysielam nohy a robím vrch techniky. Super, my sa mi začnem rokovať, ja si prechytím pekne triangel, môj lakeť je tesne pri tele, beriem si ilu a upevním ho môj týmto spôsobom alebo týmto spôsobom. Super, bol dostatočný rýchly, vytiahol. Automaticky mi ostáva noha tu, ja pokračujem k nemu, dávam kontrolu a robím calf slicer. Takže toto bola technika dňa, prešli sme si tri prechody Butterfly Guard, prešli sme si tri ukončenia na nohu a v ďalšom dni zase pokračujeme. Takže sledujte nás, dajte nám like, dajte nám odber, ktoré nám osvíte.